Popoludnie z BBFM. Už predčas nástup som avizoval, o čom bude reč v tejto hodine, a v tejto chvíli je už môjim hosťom Banskobystričan Jozef Gašparík. Vítaj u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Si možno prechystaný na taký vážny, oficiálny rozhovor, no každý môj hosť si najskôr od nového roka prechádza vstupným testom. Ten je zložený z troch otázok. Ideme na to? Poďme. Takže, keby si si musel vybrať v cestovaní v čase, išiel by si 200 rokov do minulosti alebo do budúcnosti? Do budúcnosti. Prečo? Bo ma to zaujímalo, že ako to bude vyzerať, že či ideme správnym smerom. Technológie? Aj technológie, aj celkovo spoločnosť, vzdelávanie napríklad. A nebojíš sa toho, ako by to mohlo vyzerať? Lebo mnohí majú taký strach z tej budúcnosti, že to nesmeruje dobre. No práve preto by ma to zaujímalo, že či sa máme na čo tešiť. Dobre. Radšej by si videl vznik alebo koniec sveta? To je dobrá otázka. Asi radšej vznik. Akože chcel by som vidieť, že... Ale síce je to ako vajce a sliepka. Zrejme to končí tak, ako začína, ale chcel by som vidieť, že ako to začalo. A tam by sa to rozlúsklo. Konečne by sme mali odpoveď na to, či vajce alebo sliepka. Aký človek by si chcel byť, keď budeš mať 70 rokov? Keď budem mať 70 rokov, tak dúfam, že budem hlavne zdravý, lebo by som nechcel prežívať starobu niekde na vozíku, ale ak by som tak akože nejaký osvietený, taký, že viem, o čom je ten svet a viem poradiť iným ľuďom nejaké veci. Ja si myslím, že tu máme dosť osvetlenia, takže toto som ti už v tejto chvíli splnil. Ďakujem pekne. A v tých ďalších vstupoch už bude padať viac faktografických údajov, ale budeme sa snažiť, aby to bolo pochopiteľné a osožné. Rozprávať sa budeme s Jozefom Gašparíkom. BBFM, naše Bystrické rádio. S Jozefom Gašparíkom sa ideme rozprávať v najbližšej hodine v BBFM rádiu. Aktuálne je váš portál zameraný pre všetkých ľudí, ktorí si hľadajú prácu. No poď ty ako spoluzakladateľ najskôr približiť to, ako a prečo vznikol. Začalo to ako vysokoškolský portál. My sme skončili strednú, už je to 8 rokov, no ale tu v Banskej Bystrici na Gasku. A neviem, či to poznajú posluchači, ale tá škola je naozaj taká družná a potom nás to dosť mrzelo, že všetci sa tak porozliezali, či už na Slovensko, alebo do iných regiónov, alebo aj do zahraničia. Tam šli častokrát tí dobrí, jazykovo zdatní, kvalitní spolužiaci. A mrzelo nás to, tak sme sa rozhodli, že vytvoriť nejaký projekt, ktorý by tých mladých udržiaval doma. Pretože aj my sme v konečnom dôsledku z Banskej Bystrice neodišli preto, že by sa nám nepáčilo mesto, ale preto, že jednoducho to neboli príležitosti na uplatnenie. Takže sme chceli vytvoriť nejaký projekt, ktorý by mladým ľuďom tie príležitosti ukázal, vytiahol ich na svetlo sveta, možno, že našiel nejaké nové, a tak sme založili ten portál. A sleduješ stále ten fenomén, že čo najskôr stadial to preč z tohto Slovenska? Počuješ to asi často? Často to počúvame, ale nielen počujeme, vidíme to aj v prieskumoch. My si často robíme prieskumy, približne 27% vysokoškolákov chce odísť. Ale čo je horšie, je, že väčšina z tých, čo odíde, tam aj zostanú. Okolo 60% tam zostáva. Čiže toto je ten problém, ktorý Slovensko trápi. Ja zo svojej skúsenosti môžem povedať, že už celú vysokú školu som pracoval a ten prechod potom bol o mnoho ľahší. Je to ten základný kameň hľadať tie ponuky vo fachu už počas štúdia? Jednoznačne je to jediný model, ako sa dá vlastne mať po škole prax. A tie prieskumy sú rôzne, ktoré to podporujú. Veľa zamestnávateľských prieskumov hovorí, že ak odmietajú absolventov, tak práve kvôli tomu, že nemajú prax, lebo jednoducho, ak vám príde životopisov možno 10, 15, všetci majú vysoké školy, tak ako sa rozhodnete, kto vyhrá ten výberový proces? No tak jednoznačne musíte pozerať nejaké skúsenosti. A keď tam má niekto, že robil čašníka, predavača v potravinách, zbieral podpisy pod nejakú anketu, tak logicky není to také dobré, ako keď tam máte niečo podobné, čo idete robiť, keď máte skúsenosti, najmä tomu s niečím, čo potom využijete v tej práci, či už sú to sociálne siete, marketing, alebo čokoľvek, čo vám rozširuje obzory. Čiže to je veľké. A to sú potom tie dva protipóly, že na jednej strane dokončíš si školu, budeš ju potrebovať, na druhej strane, no už ti treba nejaké skúsenosti a vy sa to snažíte spojiť. Presne tak, to naše hlavné posolstvo je, že iba titul nestačí.
že je veľmi dôležitý. Áno, nikto nespochybňuje, že vysoká škola má zmysel. Viaceré prieskumy hovoria, že napríklad aj v kariérnom raste má vysoká škola zmysel, pretože mnoho stredoškolákov nastúpi na nejakú pozíciu, dostane plat a ten plat sa len veľmi mierne zvyšuje. Naopak vysokoškoláci majú oveľa väčšiu tendenciu ten plat zvyšovať. Čiže on sa môže dokonca až zdvojnásobiť počas kariérneho života, možno aj viac. A to, čiže ono to má zmysel, ale keď sa porovnávajú vysokoškoláci medzi sebou, tak jednoducho tá prax je nevyhnutná na to, aby ste, keď to tak poviem, presadili sa medzi konkurenciou. O tom, aké sú trendy, aké pracovné miesta sú tie najviac vyhľadávané a ako sa na túto problematiku pozerajú univerzity, si povieme po pesničke Buď so mnou. BBFM, naše Bystrické rádio. Portál, ktorého spoluzakladateľom je Jozef Gašparík, dnešnému dňu využilo 600 firiem a viac ako 4000 vysokoškolákov. Prišiel teda za to vaše pôsobenie už akýsi zlom a firmy si uvedomili benefity v tom, keď začnú v tomto smere spolupracovať? Samozrejme, hlavne pri istých typoch odborov to veľmi vidno, že napríklad pri informatikoch si ich musíte odchytávať už počas štúdia, pretože ten dopyt na trhu práce po nich je strašne vysoký. Čiže úplne je bežné, že už tretiaci, štvrtáci, piatáci dostávajú také ponuky, ktoré nedostáva možno ani priemer populácie po finančnej stránke. Ale čoraz viac to vidíme aj pri iných odboroch. Či už je to marketing, ekonomovia sú napríklad teraz vo veľkom dopytu. A platí to pre všetkých šikovných mladých ľudí, že ten dopyt po nich už začína počas vysokej školy, takže firmy si to začínajú uvedomovať. Už sme spomenuli teda týchto buď ekonomov, informatikov, ale kto sú tie možno najviac vychytené pracovné miesta, aké sú tie trendy, pretože dnes podľa mňa je to portfólio strašne široké. Je veľmi široké, dokonca aj pandémia veľa vecí zmenila. Teraz si všímame, že marketing sa prakticky úplne presunul do online sféry, čiže tu mladí ľudia absolútne dominujú. A firmy vidia, že mladí ľudia sa veľmi dobre pohybujú na internete, na sociálnych sieťach, takže tam je po nich veľký dopyt. A sú to aj tie klasické pozície, ktoré súvisia možno, že s tým, čo teraz počas pandémie ide viac. Čiže poviem príklad, ak je potrebný viac ľudí, čo rozvážajú nejaký tovar, tak vysokoškoláci napríklad sú viac obsadzovaní aj na HR oddelenia, aby pomáhali pri nábore tých ľudí a podobné takéto profesie, ktoré teraz idú. Ale potom sú to aj tie klasiky, ako informatici idú strašne dlho, idú aj ekonomia idú pomerne dlho, tá pandémia to prakticky skoro vôbec nezmenila. Takže podľa teba je cesta aj trošku prispôsobiť sa danej situácii? Určite sa treba prispôsobiť situácii. Ťažko povedať, že do akej miery to platí absolútne, že sa treba prispôsobiť situácii, ale vždy je dôležité presadiť sa v danom čase na trhu práce, pretože vždy je to trh. Vždy musíte odhadnúť to, čo práve je aktuálne dané a potrebné. A my teraz nevieme vôbec povedať, čo bude v budúcnosti, po čom bude dopyt. Hej, možno si pamätáme, že keď sme boli mali, chodili sme si požičiavať kazety, na to boli predajne, proste tam pracovali ľudia, teraz už nikto kazety nekupuje, nepožičiava a zmenil sa ten trend po nejakých iných technológiách. To všetko mladí ľudia musia sledovať počas toho štúdia a aj tá prax im k tomu pomáha, že vlastne ten trh práce sledujú počas celej doby. Ale v globále neplatí to, že preboha v tejto situácii, kto ma zamestná, asi práve naopak tých pracovných pozícií je dosť. Áno, teraz je ich, aspoň u nás štvornásobne oproti minulému roku. Počas pandémie približne pätina mladých ľudí stratila prácu, pretože väčšina z nich sú dohodári, okolo 80% mladých ľudí pracuje na dohody. Tí sa ľahko prepúšťajú, nemajú žiadne výpovedné lehoty, nemajú žiadne odstupné. Firmy to veľmi aktívne robili počas prvej vlny. Teraz naopak tých mladých ľudí vyhľadávajú, pretože sa im tie voľné pracovné miesta nedarí úplne hneď obsadzovať, takže ono celý rok minulý hľadali vlastne náhrady za tých ľudí, čo prepúšťali v prvej vlne. BBFM, naše Bystrické rádio. Aj o pol piatej máme Jozefa Gašparíka v našom štúdiu BBFM rádia. Poďme sa pozrieť na to, ako spolupracujete so samotnými študentmi. Teda som študent univerzity, chcem využiť vaše služby, už chcem nadobudnúť nejakú prax. Ako to funguje? Je to veľmi jednoduché, stačí si pozrieť na našom webe ponuku aktuálnu.
vybrať si to, čo je záujem, poslať životopis a firma v prípade záujmu sa teda vám ozve. Panuje taký mýtus častokrát, že stáže sú neplatené, alebo že to že zdierajú, alebo prípadne, že varia kávu, tak toto je veľký mýtus častokrát. To používajú aj samotní študenti, ale z nášho pohľadu väčšina pozícií je jednak platených, drvivá väčšina je platených. A ešte som nepočul, že by na nejakej z nich študenti varili kávu. Naozaj sa ten zamestnávateľ vždy snaží využiť tú flexibilitu, kreativitu toho človeka a v prospech tej firmy. Čiže... A vy asi potom aj komunikujete s tými študentmi, respektíve dajme tomu, boli na nejakom pohovore, nevyšlo to a vy aj analyzujete to, že kde urobili chybu, aby ju na budúce nespravili? Áno, častokrát sa nám toto stáva, obracajú sa na nás s rôznymi požiadavkami, všetky sa snažíme aplikovať do toho portálu, čiže častokrát nám písali s tým, že kedy už bude výsledok pohovoru, takže sme tam aplikovali takú novú funkcionalitu, že všetci už vidia presný moment, kedy sa ten ich životopis otvorí, čiže už vedia sledovať, v ktorom momente výberového procesu sa nachádzajú, plus vidia presne, kedy bol proces uzavretý, takže nestáva sa, že čakáte 2 mesiace, 3 mesiace na výsledok, ale hneď ako je uzavretý výberový proces, tak dostanú všetci informáciu. Čo sa týka spätnej väzby, na tom práve pracujeme. Chceme, aby každý HRista, keď si číta tie životopisy, mohol hneď dávať nejaké bodové hodnotenie. To by sa potom posielalo aj tým uchádzačom, aby presne videli, že kde spravili tú chybu. A v čom robia študenti najväčšie chyby? Tie chyby sú častokrát úplne banálne. Už sa mi stalo, že sme aj my niekoho vyberali, chceli sme ho kontaktovať na telefónnom čísle a telefónne číslo bolo na niekoho úplne iného, kto sa nikde nehlásil. Čiže a pritom by vyhral ten pohovor ten človek, len jednoducho nedal správne kontaktné údaje. No, nemohli sme sa pohnúť, museli sme rýchlo vyberať, vyberali sme niekoho iného. A potom sú to také tie bežné chyby, jednak gramatické, jednak tá štylizácia je niekedy problematická, zle to pôsobí, stačilo by si to po sebe prečítať. Častokrát vidno, že posielajú jeden nezmenený životopis s dátumom spred 2 rokov dookola, čiže to tiež trošku degraduje tú hodnotu. No a raz sme mali takú úžasnú skúsenosť, že jeden človek písal beletrizovaný životopis, asi sa to nikde nenaučil, normálne, že ja som sa narodil v malebnej obci. No úžasné, úžasné. Stačilo by si pritom prečítať pár blogov na webe, aj dokonca na našom magazíne k tomu dávame také tipy, že denne urobiť chyby. Veľmi dobre napríklad pôsobí na Slovensku fotografia. To je taká diskutabilná otázka. Niektorí sú proti, niektorí sú za, ale má to väčšie konverzie, my to na dátach vidíme, takže aj toto môžu byť také, alebo dizajnované, či už v Canve, aj na to pripravujeme napríklad novú funkcionalitu, aby si mohli nadizajnovať ten životopis u nás uchádzači. Jozef Gašparík je môjim hosťom dnes v BBFM rádiu a pred sebou máme ešte 2 vstupy. BBFM, naše Bystrické rádio. S Jozefom Gašparíkom sme už pomenovali niekoľko chýb a dôvodov, prečo to často nefunguje, ale poďme trošku opačne a vytvoriť si taký svoj ideálny vesmír. Ako si predstavuješ naozaj ideálny scenár toho fungovania a kooperácie medzi školami a firmami? To, čo vidíme v zahraničí, napríklad my sme mali jednu študentku Slovenku, ktorá študuje v Dánsku. A ona keď išla na prax ku nám, do nášho projektu, tak škola sa aktívne zaujímala o tom, čo tam robí. Ja som ju mal hodnotiť, mal som normálne taký dotazník, kde som mal vyplniť jej vlastnosti, povedať, že v čom bola prínosná, v čom naopak možno, že mala nejaké chyby. Potom vypracovala ako keby nejaký sumár z toho nášho projektu, mala navrhnúť zlepšenia, pozitíva, negatíva si všímala a potom, keď prišla domov, tak s jej školiteľom toho vypracovala aj seminárnu prácu. To znamená, že škola naozaj je tu prax od A po Z ohodnotila. Na Slovensku to tak nie je, ale taká poznámka pod čiarou. Ale mohlo by byť. A plus fungujú v zahraničí také kariérne centrá, že školy sa aktívne snažia spolupracovať s tými zamestnávateľmi v regióne a hľadať aktívne príležitosti. Samozrejme, študenti by mali tiež proaktívne, lebo ťažko sa pomáha, keď ten človek sám nechce. Čiže aj tí študenti by mali byť aktívni a snažiť sa hľadať si príležitosti, možno, že sa aj zlepšovať v tom, ako písať motivačné listy, ako písať životopisy, slovať v tom, čo robia tí lepší z ich ročníkov a podobne, možno, že aj networkovať. Aj o tom má byť prax napríklad. A potom tu mám ešte jeden bod, ktorý určite chcem otvoriť a mnohí by sa to určite spýtali, pretože je v tom veľmi veľa otázok.
A to je rodová rovnosť, že či sme ešte niekde v tom 20. storočí a sú muži vo výhode pri hľadaní si dobrej práce, alebo naozaj sme sa už pohli o čosi ďalej? Pri vysokoškolákoch nemám ten pocit nevyhnutne. Skôr mám pocit niekedy, že možno, že aj tie ženy majú ako keby, že môžu byť zaujímavejšie na trhu práce skrz toho, že v niektorých firmách to môže byť napríklad rarita tam mať ženu, hej, že je to možno viac technická firma, tak možno by prijali na nejaké iné pozície, ale vo vysokoškolskom sektore to až tak nevyhnutne neplatí, že by nebola rodová rovnosť. Myslím si, že v tomto je to celkom pozitívne. Dokonca, čo si my všímame, že aj tí samotní vysokoškoláci si všímajú, že ako sa tá firma stavia k takýmto otázkam, že či je naozaj aktívna v rodovej rovnosti, ale nie len to, že či napríklad je ekologická, či sa stavia pozitívne k rozvoju prostredia, kde pôsobí, sú veľkí zamestnávateľia, ktorí stavajú detské ihriska, to sú veľké značky, ktoré sa budujú práve aj na takýchto krokoch, čiže aj to si ten človek všíma. Ak máte vedľa seba dve firmy, z ktorých jedna je neznáma a jedna robí takéto aktivity, tak tá neznáma, teda tá neznáma získa oveľa menej životopisov, strašne to vidno, a pritom platovo to vôbec nemusí byť tak. S Jozefom Gašparíkom sme si pred chvíľou vytvorili taký svoj vesmír, ako by to mohlo vyzerať. No a svoj vesmír My Universe si vytvorili aj skupina Coldplay. BBFM, naše Bystrické rádio. Posledný vstup máme pred sebou takto 9 minút pred 17. hodinou s Jozefom Gašparíkom. Ja verím, že už teraz sme posunuli tie vedomosti, či už študentov, alebo aj tých, ktorí máte doma študenta a pripravuje sa na ten prechod do praxe. Poďme ale pozrieť sa na budúcnosť vášho portálu a toho všetkého, čo plánujete, kam sa chcete posunúť. Tak ako si na začiatku spomínal, že ten dopyt tu bol z oboch strán, aj zo strany vysokoškolákov, zo strany firiem. Uvedomili sme si, že vysokoškoláci, koľko funguje, 5 rokov a potom už sú absolventi, už potom sa treba zase ako keby posúvať ďalej, tak aj my sme sa rozhodli posunúť ďalej a založili sme teda nový pracovný portál, ktorý sme postavili na tých základoch a na tých skúsenostiach, ktoré sme získali z práce s vysokoškolákmi. To znamená aj to, čo som spomínal, napríklad tie profily, kde sledujete, či si ich už niekto otvoril, či už bol uzavretý výberový proces a tak ďalej. Plus sme pripravili nejaké nové technológie, napríklad nové firemné profily, kde budú aj rozhovory so zamestnancami, aby ten človek mohol nahliadnúť do toho, kde bude pôsobiť, s akým tímom ľudí bude pracovať, na akých projektoch bude robiť a tak ďalej. A takisto aj chceme vylepšiť tie uchádzačské profily na to, aby tam človek mohol vkladať nejaké svoje portfólio, napríklad grafické alebo fotografie z projektov, na ktorých pracoval. Myslíme si, že každý má čo ponúknuť, čiže toto všetko chceme do toho portálu priniesť a toto vidíme ako keby ako našu najväčšiu budúcnosť a najväčšiu pridanú hodnotu. A ja budem veľmi držať palce, lebo fakt si myslím, že je to taký ten základný kameň na to, aby opäť ten titul nebol iba v písmenách, ale ten titul bol naozaj aj podložený praxou a aj sa ho oplatilo nadobudnúť a oplatilo sa študovať. Jozef Gašparík bol môjim hosťom a ja ďakujem veľmi pekne, že si našiel čas. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a držím takisto palce s rádiom. Popoludnie z BBFM.